Chcem utopiť, ja sa nesmiem utopiť. Je to ten, čo nechol na ten piesok. Nechajte mi jedno auto, ty kokot. Že nesmiem sa utopiť, to je jediné, čo si zabal, ty kokot, že nesmiem sa utopiť, chápeš? Ako? Díka, bo. Ako, utopil som sa. No ma, počkaj, no mám krvavý ksít, chápeš, no ma mi rozjebal oči. Dobre, kam máme ísť? Jeb na to, ty priebaný už! Na to, ty retard. Kurva! Pomoc, chlapci. Ja som piči za chvíľku. Aha, nemôžem... Počkaj, hodí tu policajti, idioti. Aha, ja som mŕtvy, dobre. Choď do piči! Aj tak by ste skapali vy, takže držte piču, dobre? Aj tak by ste skapali vy, ideme znovu. 3 hodiny som ešte na ten ostrov. Počúvaj, vyskočil som z toho skurného člnu a ten piču vedľa mňa stál a strieľal do mňa, si predstav. To vy ste, čo tu robíte tak dlho? Jebe vám, poďte. Počkaj na mňa. Zošnerovená koža? Počkaj! Ty si kokot už! Čo robíte vy idioti skurvení? Vy ste jebli chlapci, náš fakt. Čo robíš? Prečo si zomrel? Nastúpiť. Však lebo Grinder má 10 minút a do mňa strieľali, ty kokot! Ale ja som nevedel nastúpiť. Ja som nevedel nastúpiť, to je dobré jak kokot ináč. Fakt. Dobre, poslednej šanca. Utekaj Grinder, utekaj. A skoč z tej skaly, poj, neboj sa. Tu je voda, nezabiješ sa, poj. Nezomre. Nezomriem. Máme 6 minút, chalani. A už ide Grinder, aha. Už ide, no ukáž sa. Poj. Čo ti jebe? Aký kotrmelec spravil. Nie, žolík. Ja šoferujem teraz. No tak poj, to dáš. Čo ty chceš robiť? A prečo padol Discord? Ja som profik. On mi padne. Padol som! Čo si jebe? Ako sa ho chytí? Vy ste mi obsadili fleky, kurby. Ale kde? Drž sa. Ale čoho? Čím? Kvečko alebo niečo. Nejde to. Starý kokot. Teraz sa modlite, aby som to ušoferoval až tam tykov za 2 minúty, jebe ti. Modli sa, aby som nevypadol. Tam musíme policajtov ešte stratiť. Po ceste. To ich stratím jak nič, ako to... OK. Sadajte vy idioti. Grinder, prosím ťa, poj. Potlačím ťa. Nice, a teraz Minúta. poď, dole. Nestojaj, idem na nich. Prosím, nie je plot. OK. Chalani, sadajte. Sadajte rýchlo. Sadajte! 58 sekúnd! Sadaj! Čo robí? Ale Žolíka dobre prijebal odtulník. Aj policajtov stratiť, chápeš? Slabu a najemu tam. Jo, Michal DMS 9 mesácov, už je to 9 mesácov, bro, máme bábov, kápo, ďakujem. Ja viem, že nemusíme ísť spolu. Počúvaj, musíš si... Nie, som vypadol! Jeb na ňo, poj! Vy ste jebli, chlapci. Aspoň, nice! Som vybehnul vrtulník, počkaj na mňa, už skáčem do vody. Už som vnútri. Poď. Nevidím nič, strieľajú do mňa! Dobre, pekne. Mám frak! Počkaj, tu je koľko, chalani, oni sú vedľa mňa? Však kurva... Dobre, som mŕtvý. Počúvaj, nehovor mi to, ty kokot, keď normálne sme 4, asi predstav, a... Ty kokot! Toto chceš spraviť na 12 miliónov. Toto auto tu ostáva? Určite? Si si istý 100%? My sme odtiaľ vybrali, my sme z toho auta vybrali tú pičovinu, dali sme to tu. Chápeš? My máme len... Povedz mi, kde je tá pravá pičovina. Nie, ty kokot, ja to tu mám napísané, vy musíte, chápeš, vy ste decoys, ty kokot, vy musíte, keby nalákať na seba, a to musím bezpečne niekam dopraviť, chápeš? Kurva! Len neviem, v ktorom to je aute do piče. Nič, chalani, iba strieľajte cez okno a pohoda. Aj tak ťa môže... Podľa to sme už robili, nie? Jebe ti, to si pamätám, že to bolo aj jeba jak kokot. Dajte si masky, chalani. Masky, dajte Dobre, no. masky. Ktorý kokot vystúpil? Ja. Prečo si rozjebal tie dvere? Ako nemyslíš, počúvaj ma, drž piču. Ja som rozjebal tvoje dvere, si myslíš? A jako? Jak som ich ja rozjebal, mi povedz. Čo kurvu mám? Dobre, tak vydrž.
Čo ti jebe? Tak som sa celkom rozjebal, ty kokot. Čo ti jebe? Ready, jak sa hneď po podfús, Ready videl krv a hneď po podfús sa nasmial, ty kokot. Ale jak sa Skurvenec. tam točil na tom stolpe, ty kokot, jak sa tam točil, ako kurvička. Tak sa snaž, Ready tu je kurva, pekne. Ja som myslel cesty von. Skurvený kokot, pojebaný. Trafil som strom, aby si počul behom 10 sekúnd dvakrát, je v piči. Trafil som strom. To sa nedá. Keď som skočil z cesty do piči do stromu rovno. Kurva, že trafil som strom dvakrát po sebe, chápeš? Čo ti jebe? Toto je v piči. A poďte. Ja sa snažím. Koľko skoro ma jeblo? Jo. Kto tam skoro umrel? Pozor! Koľko to som nabúral! Ja budem AFK na tom piči. Počúvaj, do auta sa, lebo auto sa mi do cesty viebne, chápeš? Ready, máš zlú motorku. Ready. Asi si istý, že pôjdeme... Ready. Dobre? Prosím ťa, Ready, máš zlú motorku. Hej no, toto je smiešné. No. Odbočil. Prosím! Zle som odbočil, ty kokot. Ready, ešte o ulicu doprava, dobre? Ešte o ulicu ďalej. A doprava teraz. Čo ti jebe? Čo ti A kde jebe? teraz mám ísť? Doprava, ísť? doprava za žolom, doprava. Kokot. Počúvajte, Ja sa schovám do strieľa piče. do dverí, niekto bude strieľať do dverí, nech sa otvorí. Čakaj, ja berem bazuku, ja berem bazuku. Strelte niekto do dverí, strel do dverí a ja vystrelím prvú bazuku. Ja strelím do dverí, môžem? Strel, no. Veď ale... Poriadne. Dobre, no. Pekne! Kto má streliť do dverí a nedokázal to? Veď to strelil! Aj no. Ty si nepovedal, že mám držať a si máš ma Čo strel, ti veď som jebe, to strelil. je na to, to je na Strieľaj to. do dverí, nie. Poslednú vestu si dávam, poslednú vestu. Počúvaj, ten policajt koľko prežije, ty kokot? Skurvený pičus. To čo je? To čo je? Toto ti jebe? Počkaj, to čo... Oni prežijú Je to si ty, ja som strieľal do svojho, ja som kokot, ja že ho nemôžem zabiť toho policajta, chápeš? A to bol môj. Ja som strieľal do svojho, ty kokot. Ja že čo mu jebe, ja že čo tak zlie. Dobre, poďme, máme 1 200 000. Poďme, 1 200 000 chalani, poďme. Ja som dobre. Nezomieraj teraz, kápo, nezomieraj, teraz to môžeme dať, Po mŕtvy. Kurva! Teraz sme to mohli dať, ja som mi tam snajperovi tak vyjebal. Kurva! Ale musíme inú taktiku zvoliť. Poďme Nie, to obiť inú... nejako. On, ale počúvaj, vieš čo spravil Rez? On neskočil na tú strechu, on skočil rovno dole. Grinder, 2 fragy. Ja netrafil som sa, Netrafil som sa na strechu. Sa utekaj. Rýchlo, poď sa Nevie, nabij, Grinder rýchlo. ako. Grinder, kde si? Poďte. Mŕtvy, lebo ma zabili, som bol neskoro. A ja som nebol žádna. Ty si jebli, ty si taký retard, Počúvaj, ale ty si ja taký hľadám negramot. Ale prečo si išiel za nami? Rašujme to. Pravím, rašujme to už. A ja som nepočul. Jasne, že si nepočul, lebo ty iba hráš na jebleho retardovaného kokota. 26 fragov. Kokot. Ujebal mi vestu, neviem kto, ale nevidel som ho tu vôbec. Dajte ho to na cez ulicu. Vy ste prijebaní chlapci. Ty kokot skurvený ale! Strelil som bazúkou, ale typek mi prebehol si predstav vlastne normálne pred oným, chápeš? Pred krosom normálne z bazúky. Čo ti jebe? Zrazu. Zostalo? Kto zomrel? Aha. Niekto Čo už... bolo? Ja som nevyšiel z banky. Ty si jebli kokot. OK. Ja som mal plnú vestu, ty kokot. A ja plnú vestu som mal. Prvýkrát som mal plnú vestu. Ty si jebli kokot. Ako? Si jebli kokot. Ale ja som Spravíme to nevedel. tak, že oni vyjdú z banky a nech sa tam normálne zamurujú, nech idú späť znova. Oni dvaja a my dvaja pôjdeme sami. Poďte dopredu už, chalani. Poďte rýchlo, chalani, rýchlo. Rýchlo dopredu. Rýchlo dopredu. A skáčte. A poď rýchlo. Ako môžem? Počúvaj. Choď do piče, ty si jebli Ako kokot. môžem bežať dopredu, keď ma povieš to po pol hodine, keď som... Aha. Takže A jak to, že ja som utekol, Grinch, a ty si Lebo neutekol? neviem, ja som sa tam strieľal a ty poviem pozeraj doprava a ty ma uneháš tam. Že... No, ja som už tu za chvíľu.
Vľavo ti píše Mile, koľko si odtiaľ. 47. 0,47? Hej, 0,39. Som mŕtvy. Počúvaj počúvaj. Čo tieb, ja som bol už tu. Hej no, počúvaj ma, ja to bola moja chyba. Odkiaľ sme? Sme ďaleko odtiaľ, či nie? Od začiatku? Idem ísť na cyklu, a nejdem na cyklu. Jako ideme? Takto? No poď ready. Kade si čo ready, poď. Dobrý si ready, ako chlapci, dík. Není to smiešne, kápo, fakt ako není. Ja som sa zasmial. Jako to nebolo dostane. Ja som sa zasmial. Tak to ešte horšie. Ok. Ja som trafil moje sklo. Dobre, to je karma. Pekne no. Čo ti jebe, ja som... Ty kokot, ono je točil do ľave, ja som trafil ľavé koleso predne. To jeb na to. Tancu. Ty kokot. Resti. Nie ja, drž piču. Ty kokot, tak toto bolo takmer smrť, chlapci. Takmer som videl všetko. Dobre no, tak teraz ma, jebol ma policajt. Ja mám málo HP mám. Grinch najbal. To máme iba 800 000, to prečo ako 800 000? Čo, lebo sme proste pochápali tam. Ty kokot, policaj mi jajme do cesty! Grinder si jebli kokot, fakt. Ale ja som jebol. Ale už ja som sa tomu, Grinder, ja som sa na to celý čas kúkal a ja som sa tomu normálne uhol, ty nie. Ty si jebli retard. Aha, on mi najebal normálne pod kolesa, ty kokot. Ono, že má to periférne videnie, on má prefejčené. Môžeš dávať aj Ačko, aj Dčko. Akože On ide za mnou, ide za mnou. Idem zredu. Prvý, poďme. Ideš s redím? Tak to bude halus. Dobre, už chodí chalani, choďte. Nefunguje. Tak fakt. Nie, to nie. To nie. Vystopí. Idem niekam skočiť, neviem kam. Počkaj, chalani, prosím, chalani. Utopil som motorku asi, okej, utopil som motorku. Poď pre mňa, Grinder. A odtiaľ zoberiem policajné možno. Jebe ti! Nedojeb to, ty On ma skurvený. prešiel, on má cúci kokot vyjebaný. Utekaj do piče, utekaj Reddy, utekaj. Reddy, seru! Ty si tak prijebaný, Reddy. Ty si tak jeblý kokot, Reddy. Na konci. Reddy je dobrý ako kokot. Teraz to nedojebem, sľubujem. Ty kokot. Ale ja som už nezomrel ako dlho. No, Grinder je dobrý, teraz je Reddy kokot, skurvený. Drž píči, to bolo pred hodinou. Pekne, niekto sa to... Tento bol kto? Povedz mi, kto to bol. Reddy, ty si totálny kokot. Tam aj brúchom sa šúchal po zemi, ty kokot. Mám tu spomaliť, alebo mám na konci mosta? To čo je za mnou, ty kokot? Jebe ti. To za mnou normálne Galia. Asi platí pečku. Poďme sa vyšikanať. Nedá sa ti štíkať na Pred cieľom, chlapci. Ty kokot! Pred cieľom. Pekne. Kokot, 5 euro, som bol Reddy na ideš. konci. Hej, Reddy, dobre, Reddy. Pekne, Reddy. Ty si jebli, to nie je sranda. Čo, ale on sa nesmeje a ja som lepší šofer a motorka a gon. Pomoc, chalani, pomoc. Dobre, aj znovu. Očot, prosím. Toto mi dajte očot, hej, dobre. Chat. Čo ti jebe, tak to si zostalo. Dobre, Žolík, čo si spravil teraz? Ja som to videl, aby to v kamere. Reddy, neblokuj ma, ty kokot. Čo robíš? Čo ty robíš to? Nechci na to, chalani, poďte. Tu som kúkalači normálne, na špagátoch. My vieme to, čo spraviť. Ja som púci. Dobre, no. To som pičia.